slušným zemplíne, chvála Bohu z neba, máme pri dobrej robote vše svoj falátov chleba. A vino z Tokajskej hory, o takomu nikda nikto nebude už chorý. Drahí naši hosti, vítajte tu u našim kraju a čujte še u nás, jak u samým raju. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dovolte mi, aby som vás dnešné majové popoludnie privítala na pôde obce Kuzmice. Teraz odovzdávam slovo starostovi obce, pánovi inžinierovi Martinovi Vinceovi. Drahý duchovný otec, drahý pán starosta, drahí priatelia, Kuzmičania, minulý rok, 2023, oslávil súbor Vidumanec 20 rokov. Krásnych 20 rokov spestrujú kultúru nielen v našej obci, ale aj po celom východe. Nám sa podarilo získať nejaké finančné prostriedky z Košického samosprávneho kraja, a niečo doložila aj obec Kuzmice a podarilo sa nám nahrať v poradí tretie CD-čko. Teraz pristúpime k posveteniu CD Aura. Poprosím otca Štefana a starostu obce Naďu Huty, aby prišli na pódium. Aby nás všetci videli, CD-čko je tu pripravené. Chcem trošku poopraviť, že krstí sa len človek. Hej, CD-čko sa nekrstí, to by sa nám nepodarilo, ale môžeme ho požehnať svetenou vodou na jeho cestu do sveta. Ako povedali tu nám a spievali, že na potešenie pre mnohých. Tak nech Pán Boh žehná to CD-čko, aby všade ho budú počúvať na celom svete, že by všade bolo pre potešenie ľudí, lebo keď človek spieva, tak sa nestrieda. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha, amen, a všetkých vás, ktorí si sa za ňou podielali, aj pán starosta. A keď sa k nemu dostanem, k tomu jednému CD-čku, tak vám sľubujem, že ho pošleme do Ameriky, do Spojených štátov, do farnosti Barberton v Ohio, kde ho budú potom počúvať farníci v tej farnosti. Tak ďakujem za česť byť pri tom treťom CD-čku a teším sa na štvrté. Udel Pane služobníkom svojim celému súboru Vidumancu a všetkým, ktorí sa podielali na tomto CD-čku a všetkým tu zhromaždeným mnoho rokov.
krstu je vystúpenia a nakoniec svetenia, Oče, ospravedlňujem sa. By som chcel v mene obecného zastupiteľstva, v mene vás, Kuzmičanov, dať súboru Vydumanec taký ďakovný list za reprezentáciu obce a za zachovávanie tradícií a dedičstva našich predkov. Veľmi pekne ďakujeme. Ženy dostanú kvietky a s chlapmi budeme pri hokeji. Oni dostanú niečo iné, proste. Milí Kuzmičania, milé Vydumanie, Vydumanci. Dovolte mi, aby som v mene podobného vydavateľstva vydavateľstva pozdravil to do vašej strany a zaželám tomuto cedečku, nech jeho piesne obletia celý svet. Nech obletia aj ten svet internetový. A dovolte mi zaželať jednu takú moju prosbu, či sa nestretneme pri tom piatom ešte. Takže dúfajme, že áno, zaželajme ešte raz šťastie a zdravie, pokračujme vo svojej činnosti. V týchto tradíciách sú CDčka, teda pre nich taký stroj, dediteľ, patiteľný, ich pokračujú v týchto CD-čkách, ale to nie sú ich CD-čka, to sú cudzie CD-čka, to znamená, že odtiaľ budú čerpať nové a nové piesne. Tak nech sa máte roboty.